Ja som čakal ako na predjedlo, že to bude dať čo také, čo sa najem. Ja som dostal na tréning 3 blomby. Podľa mňa je slabúčka. Slabý akože vývar? Mhm. Je tam šanca, že to bude prúser. Fúha, simi. Toto asi tak nemám vyzerať, že? Krásny dezert, krásna žena. Zabiť sa mi, nič neostáva. A ja čo? Ja som na zahodenie, alebo ja neviem. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.